ty vole, ja sa asi pokrcem, keď toto urobím. Ahoj všetci, vítam vás pri tomto novom videu a musím vám povedať jednu veľmi zlú správu na začiatok tohto videa. Som v Taliansku a videl som proste, že malé deti tu chodia s obvezmi na rukách, na mozgu, na hlave, na pipinkoch. A tie deti sú v dôchodku, takže som si rozhodol, že idem do dôchodku aj ja a... Bohužiaľ je to tak, som v dôchodku a o tomto bude nové video, pretože idem ochutnať mačacie jedlo, pretože som si myslela, že to ma vylieči. V Taliansku majú veľmi kvalitné suroviny, takže poďme ochutnať mačacie jedlo. Intro. Takže mám tu moju skvelú mačaciu ochutnávku talianských mačacích pochutiek. Pomená to Prvé tu mám Whiskies Sticks, to znamená, že to bude nejaká tyčinka, mačacia tyčinka, ktorú idem zjesť. A idem ju zjesť kvôli tomu, pretože ja som vždy chcel byť vlastne tyčinka a vždy, keď mačky vykakali niečo, tak ja som to chcel zjesť a podľa mňa toto bude ono. Pretože presne sa to štiepi, ako keď to kaká a potom to vypadáva. Takže vytrhávam práve tyčinku. Poď von, toto vyzerá úžasne. Dúfam, že to bude chutiť dobre. Je to teda mačací 80% karel, nejaké polo počomene. Myslím si, že to znamená niečo, že je to veľmi dobré. A keď si spojím tento názov, tak to vypisuje Copolo no no cote fiele. A ja že, dobre, ideme to vyskúšať. To je úžasné. To je zatiaľ najlepšia vec, ktorú som kedy v živote jedol. Pane Bože, ja chcem bývať v Taliansku a jesť mačacie sladkosti. Pane Bože, to je tak dobré, že si musím dať ešte... Toto je v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ďakujem pekne za toto požehnanie. Toto je môj najlepší deň v mojom živote. Tam je mačka a závidí mi to. Nekúkaj na mňa, šerená jedná, šehredá, ozudá ty. Choď si tam za onurom. Viete, čo tu robia mačky? V Taliansku prídem, prebehne mi čierna mačka cez ulicu a nie, že by prebehla, že ide do práce, ona išla za kocúrom. A to, čo robili potom, a to, čo som vtedy videl, čo tá mačka s tým kocúrom robila, je to, čo v živote vidieť nechcete. Teda, iba keď... Ó, Pane Bože, poďme sa presunúť na toto, je to strašne tekuté. Ako proste, keď dáte mačke teplé mlieko a potom ide za kúd a tvári sa, že ó, to som nebola ja a vaši rodičia vás za to veľmi nahrešia. Proste, mali sme kedysi mačku a potom som ju zjedol, som ju dal preč z domu, išla niekam inám. A dal som ju predtým, pretože viete, čo urobila? Ona pokakala celý gauč. A tvárila sa, že som to bol ja a moji rodičia povedali, že mám nejakú nervóznu hnačku, že všetko, čo je na mňa alergenostické, tak ma to oserem. A ja som povedal, nebudem srať na gauč, ale na vás, keď mi budete takýto prístup dávať, čo som ja. Takže, oho, Pane Bože, mňam. A poďme na to. Toto chutí ako vlasy Anny Šulcovej, ktoré som jedol u nej na chalupe, keď spala. Je to veľmi ľudské a chutí to fakt ako obyčajné kura. A ja som mačka. Doriti, ja chcem mačacie poriadne jedlo a nie nejakú gebudzinu, čo zdrčím do úz a mi to pripomenie Annu Šulcovú, Doriti. Takže poďme ochutnať posledné a to je Randy Cat. Takže toto vyzerá strašne ako jedna prítulná mačka. Vyzerá to úplne ako ja, keď sa osprchujem a všetko mi stojí. Tak toto vonia úžasne. Toto bude, myslím, že jedna z mojich najobľúbenejších pochutiek, ktoré som zatiaľ mačacie jedol. Wow, to je fakt super. Musím si dať menšiu porciu, pretože tam pozerajú na mňa už asi 40 mladových mačiek a viem, že ako náhle vypnem kameru, tak sem doletia, ako Adam Machna lietadle a ma tu budú žrať. Takže nechajte ma na pokoji. Oho, poďme, šup tam s ním. Úžasné, mňam. Toto je za najlepších vecí, ktorú som kedy jedol. A toto je z dnešného videa všetko. Majte pekné prázdniny. Ja som iba chcel byť ako moji mačací kamaráti, ale nemôžem, lebo som sa narodil byť človekom krutým. Ahoj.